Stan sa súčasťou modernej siete technickej, emisnej kontroly a kontroly originality. Pošli nám svoj životopis, link na voľné pozície nájdeš pod videom. TÜV SÜD. No a my už sedíme na palube Audi S8 Plus. Vedľa mňa sedí Jano, teda hrdý majiteľ tohto auta. A dostaneme sa aj k tomu, že prečo, ako, odkiaľ, čo. Ale hneď mi povedz prvú vec, že Audi RS8 neexistuje. Neexistuje. A ty máš všade nápisy na tomto aute, že RS8, a to mi ako prvé udrelo do očí, že prečo RS8, prečo nie S8 Plus na druhu alebo niečo podobné? Prečo toto? Lebo som vždy sníval o autách ako je RS6, ale kombi tomu nefandím, nejak neholdujem. Takže chcel som limuzínu a chcel som auto s tými parametrami, i keď už Audi S8 Plus má 605 koní ako RS6 alebo RS7 Performance, ale ešte som chcel ísť o level vyššie, niekam ďalej, a ono si to aj zaslúži, ten názov RS8, aj keď teda neexistuje. Oficiálne nie. Máš možno jeden jediný na svete, teda prvý. Či už som videl, zo pár aut, ktoré boli označované ako RS8 štýl, tak jak je to na tom čelnom skle auta. No. Tak z toho aj ten názov. Ty si mal už aj predtým dosť silnú Audinu, teda tiež to je taký sen mnohých, mal si S6. Potom prišlo nejaké nutkanie, alebo ináč sa to volá odborne, že kríza stredného veku. U mňa to bolo skôr vyhorenie v práci. Ja už som sa nedokázal motivovať chodiť nejak do práce a cez známych a podobne. Boli rôzne rady, že nájsť si nejakú víziu, niečo, čo by ma bavilo, nejaký cieľ dlhodobý, ísť si za tým a proste, čo by ma ťahalo dopredu. A väčšinou tak býva, že jak ženy to majú, že spraviť si radosť, kúpiť si nejakú kabelku, topánky, u mňa nie, tak ako chlap, auto. Tak si kúpil S8 Plus, no to je skoro to isté, trošku väčšie. Ale u teba je to aj o tom, že ty nie len, že si si toto auto kúpil, ty si si ho následne upravil, a nie len, že si si ho upravil, ale si následne si začal chodiť aj na rôzne súťaže. Konkrétne o akých disciplínach sa bavíme? Chodím s tým na Powerfesty, vlastne sú to drag race, šprinty, buď na 201 alebo 402 metrov. No a plus je ešte jedna disciplína, to je šprint na pevný kilometr, čo si mi spomínal. Áno, to bola minulý rok novinka, to bolo vlastne z nuly na kilometr dosiahnutie ani nie času nejakého, ale proste maximálna rýchlosť na, v tom kilometri. No a teraz všetci čakajú, že kedy už konečne vysypeš zo seba tie čísla. Takže začneme najprv tým, že akú maximálku si dosiahol na ten kilometr s pevným štartom. Ak si správne pamätám, niekde to mám v podkladoch, sú to aj čísla oficiálne na papieri, bolo to myslím 263 aj nejaké drobné. Čiže s pevným kilometrom. S pevným kilometrom. Potom, bavíme sa na štvrť míle, tam si koľko dal šprint? No, trochu som bol sklamaný, lebo, no sklamaný, niekto by povedal, že čas 11,002 je vynikajúci, ale chcel som podliesť tých 11 sekúnd, samozrejme, neviem, bolo to tým vzrušením, nevypal som si klímu a nehal som tu pozapínané žruty energie, no, tak tie dve tisícinky, bohužiaľ. Dobre, čiže tvoj cieľ je sa dostať na tú magickú 10-sekundovú hranicu. Áno. Aby si mohol povedať, že máš 10-sekundové auto. Tak. Stovku už som spomínal, že výrobca to uvádza pod 4 sekundy, nejaká 3,8. Meral si aj stovku? 3,1. No. A dostávame sa teda k tomu asi najdôležitejšiemu. Aký tu máš reálny odmeraný výkon na tejto S8 Plus, ktorá je upravená, teda pretvorená na RS8? A to je? No, momentálne sa vezieme vo verzii, lebo tých výkonových má byť tu viacero, pretože je to úprava od amerického úpravcu vozidiel, kde majú trošku iné typy paliv ako my, majú to iné označenia, takže preto sú tu náhradné aj tri rôzne mapy podľa paliva. Teraz sa vezieme na tej strednej, kde by malo byť 709 koní, myslím. A presne 910 Nm. Zrýchlenie z 0 na 100 teraz zhruba 3,3. Dobrá, tá najvyššia mapa, teda najvyšší výkon, ktorý
dosahuješ na tomto, alebo vieš dosiahnuť? Paradoxne, dá sa povedať v priemere možno 745 koní, ale tam už ma nezaujímali kone. Tie proste koľko vyšli, toľko boli. Tam bol základ dostať sa na 1000 Nm. Pretože výrobca deklaruje, že by malo tá prevodovka zo spojkov znieť zhruba tých 1000 Nm. Čiže výkon sa upravoval tak, že teraz je tam 1005, ale už kvôli 5 Nm navyše nebudem špekulovať nejakou úpravou. Je to plus minus tých 1000, takže malo by to byť v poriadku. Čiže ty si vlastne, tebe ani nešlo dosiahnutie nejakých úplne absurdných čísel, ano. Ale tak, aby toto auto ti slúži aj na každý deň. Presne tak. Slúži ti na šprinty, na vlbnutie, aby to bolo spoľahlivé a trvácne, aby si niekde nerosekal, nezomlel doslova tú prevodovku. Áno, auto tým, že teraz niekde v tomto období bude mať 4 roky, i keď teda na STK-čke som bol pred 2 týždňami, sám som bol zvedavý kvôli tým úpravám, ako dopadnem z emisnou a podobne, pretože dneska vieme, aký je svet, jednoducho už sa ide tvrdo po tých emisných normách, takže išiel som s tým, že auto tak, aby bolo aj legálne do klasickej premávky. Áno. STK-čko sme prešli, aj emisnou, všetko bolo v poriadku, čo je obrovské plus. A tým, že toto auto má 5-ročnú záruku, tak nejak špekulovať s nejakým pekelným zvyšovaním výkonu, keď určite má ešte rezervy, tento motor nebudem, pretože bolo by to asi hlúpe. Ty tu máš upravený ten výfuk, ale spomínali sme to, že je tu aj... Naozaj, že katalizátor, že nechal si všetko, aby to bolo auto legálne. Áno, presne tak. Čiže ten výkon aj tie parametre sú dosahované s katalizátormi, so všetkým, čo tam má byť. Áno. Wow, celkom slušné. No a povedz mi ešte takú vec, že ako si došiel k tomuto autu? Teraz nechcem vedieť, že odkiaľ máš peniaze, ale lebo ty si normálne pracujúci človek, ktorý si zarobil vlastnými rukami. Presne, ale skôr, že ten príbeh si mi spomínal veľmi zaujímavý, že predstavili novú A8, ale veľmi si z nej nadšený nebol. Áno, ja som bol rozhodnutý, že takéto vozidlo nejaké chcem zakúpiť už v roku 2017. Lenže nová A8 mala výjsť až v roku 2018, aj som bol so synom v Inchebe na výstave. Ale keď som ju tam naživo videl, aj s tými novými označeniami, rôzne špecifikácie tých motorov, fakt ma to neoslovilo, to vnútro mi bolo také cudzie. Komu sa páči ten klavírny lag a všetko dotykové, možno ale som stará iné, škola, mne sa toto viacej páčilo. Takže v tom 2018 hneď panika, že čakať ešte na ten vrchol S8 ďalších rok a pol, dva. Áno. A aj tak neviem, s čím prídu, lebo predajca mi nevedel absolútne nič povedať k tomu. Tak hneď panika a ideme rýchlo zohnať starý model S8, pokiaľ možno s 0 km ako novú, nejaký ten posledný exemplár možný. Niekde ešte zabudnutý na showroom. Áno, presne tak. No. A to fakt 3 mesiace ťažkého hľadania. Ťažkého hľadania. No a nakoniec si zohnal tento konkrétny kus. Išiel si do toho, že hľadáš S8 Plus, alebo ti to bolo jedno? Už som išiel do toho, že chcem S8 Plus. Tých 605 sériových koní, pretože tam som končil z Audi S6, ktoré som mal predtým. Áno. A už sa nedalo ísť nejak extra ďalej. Tak de facto som chcel kúpiť auto, ktoré má hneď tie parametre a odtiaľ sa potom odpíšme. Ešte ďalší potenciál na úpravy. Presne tak, presne. No a toto auto je aj také dosť svojské zvonka. Toto nie je prvá úprava alebo prvý vizuál. Ty si to vlastne obliekol do... Čo to je fólia vlastne teraz, na čo sa pozeráme? Podľa čoho si povedal, že takáto úprava tu bude zvonka, že takto to bude vyzerať? No to už bola znudzecnosť. Poviem pravdu, že keď som kúpil to vozidlo, tak ma dosť inšpiroval nemecký úpravca vozidla MTM. Takže prvý celopoleb bol v štýle tej verzie S8 Talladega. Také strakaté celé. No, akurát, že som nechcel kopírovať ten názov Talladega, lebo sa mi to nepáčilo, tak bol tam iný názov. Potom vlastne bola tá prvá úprava a stalo sa čo ďalej, keďže máme druhú. Áno. No, prišla nová Audi RS6, RS7 a strašne sa mi tam páčili tie 22 palcové disky kolies, ktoré som chcel vyskúšať aj ja na túto S8, ako to bude vyzerať, lebo na tých autách to vyzeralo strašne dobre. Ale keď sme ich obuli, tak sme zistili, že sa povie, že S8 bude určite väčšia ako S6, že nemal by byť problém. Ale keď sme ich nasadili, tak o 3 cm pretrčali kolesa, blatníky von. To je dosť, no.
snažil som sa nájsť nejaký spôsob, ako tie blatníky rozšíriť, aby som ich tam vedel reálne využívať tie kolesa. Nakoniec sa to samozrejme cez tú tuningovú scénu podarilo ma nakontaktovať na správnych ľudí. No a treba povedať to, že toto je klasický hliníkové auto, teda. Celohliník. To bola obrovská bolačka pri tom naťahovaní tých blatníkov, pretože natiahnuť oceľ je relatívne jednoduché. Ale natiahnuť hliník tak, aby sa nepopraskal a neroztrhal, bol veľký problém. Ale podarilo sa nakoniec. Podarilo sa, ale odniesla to tá pôvodná fólia, ten celopolep, kde sa to na tých blatníkoch, kde sa to naťahovalo, popraskala. Áno. A bolo treba vymeniť. Ale vzhľadom na to, že tá farebná kombinácia a tvary na tom prvom celopolepe boli tak šialené, že už sa to nedalo bez kompletnej výmeny dať do poriadku, tak muselo to ísť celé dole a už som nechcel nič také šialené, už hovorím, už spravíme niečo pekné, matné, decentné, vždy sa mi páčili matné farby, tak som išiel do tohoto. Takže toto je výsledok. Vrátim sa ešte naspäť k tým newtonmetrom a koňom, tak veľmi zaujímavá informácia je, že tá krivka, ten priebeh, určite aj ty potvrdíš z tej praxe, že to maximum dosahuje toto auto už niekde pri 1700-1800 otáčkach a drží si to maximum až zhruba do tých 6000. Takže naozaj krásna, plynulá krivka. Teda nie je tam, že ideš, že zrazu nahňaš auto po ceste, lebo to tam odfutlo. Teraz, keď to máš upravené, je to taká nejaká podobná charakteristika, alebo si išiel už do niečo iného? Poviem ti pravdu, že aj po úprave toho auta som si musel začať zvykať na nové vlastnosti toho auta. Mm-hmm. Dosť sa často stávalo, že aj pri ponechanej trakčnej kontrole jednoducho to auto s tým šialeným krútiacím momentom má tendenciu ustreľovať do stran. Až takto? Áno. Proste, kto nevie, čo ho bude čakať po zošlapnutí plynu a strnulo by držal volán, tak si môže tipnúť, že či to bude pravá strana orech alebo ľavá strana orech. Fakt, keď na to není prispôsobená trať, ako keď chodívame na šprinty, že je čistá, bez nejakých kolají a podobne, je to problém. Je to šialené, fakt. Mm. Skúšal si na tomto aute aj maximálku, samozrejme tam, kde to dovoluje možnosti, no, legálne? To bol ten obrovský problém, že keď som bol v Nitre, v Profituningu, merať na tom výkon u Peťa Čižmárika, tak som postrehol, výkon mi meral na 6. prevodovom stupni a keď som pozeral krivky a grafy, tak som videl, že maximálne ten výkon bol pri 6700 otáčkach a vtedy bola nameraná rýchlosť 292 km za hodinu. A vrtalo mi to v hlave, tak keď šesku vieme potočiť na 292, ešte mám ďalšie dva prevodové stupne, kde bude to maximum. To maximum. No ale zohnať trať, kde sa dá auto rozbehnúť na vysoko cez 300 km, lebo tu je originál od výroby upravený limiter na 305. Mm-hmm. No ale nájsť takú trať, kde sa dá bezpečne to auto rozbehnúť na takú veľkú vzdialenosť a bezpečne dobrzdiť a nikoho tým neohroziť, bol veľký problém. Trvalo to asi 4 mesiace, lebo sme sa dostali na miesto, kde sa to dalo legálne. A nameraná hodnota bola 347,16 alebo .26, teraz neviem presne, ale proste zaokrúhlené 347. Uh-huh. Čo je teraz taká vec u teba na tomto aute, že čo ešte budeš upravovať alebo kam sa ešte chceš posunúť? Poviem pravdu, že ešte netuším. Prvé kolo šprintov nás ešte len čaká a netuším, aké budú zajazdené časy. Prišlo tu malinkej úprave podvozku, sú tu nové kola, je to rozšírené, iná šírka tých kolies, samozrejme sú tu väčšie elektróny, sú ťažšie, neviem aký vplyv to bude mať na to auto, to sa rozhodnem potom. Ale momentálne som asi v tom, že asi žiadna úprava ďalšia by tu nemala prísť. A ďalší šokujúci údaj pre mňa je to, čo ti tam svieti medzi budíkmi, a to je, že priemerná spotreba. No ja by som čakal, že auto, ktoré má 2,2 tony, ktoré má 700 koní, bude žrať aj fakt trávu popri ceste, ale ty tam máš momentálne, že 11,5 litra. A to ale je dlhodobá priemerná, hej? To je za dnešný deň, áno. Tak môžeme dať trošku ako aj zvuku teraz, aby sme ukázali, že ako to znie. Ono nám stačí 100 metrov na stovku. Ojojoj, tak na tejto vlhkej vozovke to auto normálne, že hľadá trakciu. Áno, doslova. Aj zo zapatov trakčnou kontrolou.
do výfuku. Toto je dobré. To neomrzí. Väčšinou chodím v tomto športovom režime. No, vidíš, že to ide aj do 50, do 60 km za hodinu. Máme momentálne 70-80, čiže ideme ale legálne. Ale najlepšie na tom aute je, že ty keď dáš aj tú novú splinu a teraz akože ideš aj jak človek, tak ono sa to okamžite vráti do takého civilizovaného módu, že vlastne nie je to stále ukričené, že vystúpiš a bolí ťa hlava. Ano. Tým, že toto auto veľmi rýchlo nabieha na veľkú rýchlosť, tak som videl, že išli pred nami dve vozidla, tak sme im dali dostatočný náskok. Dobre je to, dobre je to. Ten úsmev na tvári to vie vyčarovať. Je to hlavne taký nezvyk, presne ako som začínal toto video, že Audi už tak prekračovalo hranice tých tried a proste urobiť toto z limuzíny, ktorá v zásade má byť veľmi tichá, komfortná. Tá srnky. Čiže tu sa nemusíš aspoň bať, keď ideš takto cez les, že by ti nejaká vbehla. Medved by asi nevybehol, by sa zlakol, by utekol, takže. Dokonca som bol prekvapený, že vôbec sa táto úprava dala realizovať. Skutočne je veľký problém na túto limuzínu čokoľvek zohnať. Náhodou, ale že skutočne náhodou som sa dostal po jedného človeka a to by som si neodpustil, keby som to v tomto videu nespomenul. Odtiaľto z Pezinka, volá sa Igor Vošťar, ktorý má spolupracuje s firmou APR pri úpravách vozidel. A vlastne jeho rukopis sa na tomto aute plnou mierou podpísal. De facto všetky úpravy robil len on. A má fakt zlaté ruky. Ako. Čiže keď už ospevujeme toľko to auto, tak tá otázka klasická na záver je, že vymenil by si toto za niečo, alebo máš vôbec ambíciu to predávať a niečo iné miesto toho? Nie, toto auto nebude nikdy na predaj. Jediná vec, ako by som on mohol prísť, by bola autonehoda, nejaká totálna škoda alebo krádež. Ale ja osobne ho predávať nebudem, ono zostane v rodine. Tak, jak som ti spomínal, ja som ho nezdedil, ja som sa nám musel reálne narobiť rukami a o to viac si ho vážim a jednoducho som sa rozhodol, že ho nepredám. No, vymenili sme si miesta. Veľmi pekne ďakujem za zúžičanie. Tuto, samozrejme, posed za volantom pozície je výborné a ty si spomínal, že tá nová generácia Audi sa ti v interiéri nepáči, že táto je presne to, o čom ideš, áno? Samozrejme, ja tam vidím ešte aj tú A6-ku, ktorá bola v veľmi podobnom duchu robená. Je vidno, že to je proste predchádzajúca generácia, to ponímanie, ale čo sa týka materiálov, tu máme brúsený hliník, tu máme kombinácia karbon, koža, tá je fakt dobrá. Toto sa mi veľmi, veľmi páči. No a musím kvitovať to, že na rozdiel od tých nových Audín, toto si ešte väčšinou necháva tie hardwareové tlačidla. Takže chcem rádio, mám, chcem klímu, teplotu, mám, chcem nejaké menu, niečo stlačiť, mám. Ale žiaľ Bohu, už v tých nových Audínach je všetko také dotykové. Nie som úplný kamarát s tým. Niečo áno, displeje, ale niečo by mohli nechať práve takéto. A toto je presne ten štýl a spôsob, aký by to mohlo byť aj teraz. Dobre, ja radím na tomto dlhom pádle. To je ďalší rozdiel, čo sa týka medzigeneračný. Dám tam Dčko. Už teraz počujem troška ten zvuk. A celkom citlivé je to na plynový pedál. Že naozaj, že len troška dá človek a už to zrýchluje. A zatiaľ prvé tie pocity z toho sú také, že nepripadá mi to spoza volantu, ako keby som šoferoval auto, ktoré má 2,2-2,3 tony, s nami určite už skoro 2,5. Ja. Stále mi to príde, jak, neviem, A6-ka. Naozaj, že ten pocit tu je. Je to možno aj tým, že nevidím si až dozadu a nevidím si až dopredu cez tú dvojkásku kapotu. Ale ako, takto ako vodič zatiaľ to nevnímam, nejako, že obrovské, obrovské auto. A ďalšia vec, zistím, že aj keď už teda ideme do tých zákrut, tak tá váha sa tam vôbec neprejavuje. Neviem, či to bude tým, že sú tu extrémne široké kolesá, veľké, ale nemám pocit, že ma tlačí 2,5 tony. Ale plný plyn v zákrute by som sa neodvážil dať na tomto aute. To určite nie. Takže takéto akcelerácie, že ideš z parkoviska. A dokonca sa mi zdá, keď to môžem porovnať, nedávno som tu jazdil na RS Q8,
že toto má ešte väčšie grády. Naozaj, aj si mi to potvrdil, že vlastne má väčší papierový výkon, ale aj vyšší krútiací moment. Presne, ale aj to pocitovo je to ohodne lepšie toto auto, ako čo sa týka dynamiky. Toto sa aj bude aj snívať, budem sa strhávať zo sna. Presne ako všetky srnky na pesnickej babe. Ale naozaj tá najlepšia vec je na tom, že ak ťa to už prejde, alebo sa teda vyblázniš, ty dáš ten mód tichý a to auto je totálne kultivované, tiché. Toto naozaj milujem, takéto dvojtvárne vozidla. A toto je presne toho príklad. A ak sa vám toto auto páči tak ako mne, tak ja som aj zo pár fotiek urobil tu priamo na pezinskej babe. Fotky naozaj pekné, tie nájdete už tradične na Instagrame Volant.tv, takže si ich tam popozerajte. Ďalšie dávam samozrejme aj do článku, aj s ďalšími informáciami na stránke Volant.tv, link dávam už klasicky pod toto video, tak tam skočte. Toto áno. A fakt na tom volante je to také príjemné. Výhoda tých tlačitiek, všetky, ktoré tu sú, ten head-up display, proste neodvádza ti to pozornosť. Presne. Stále vidíš, čo robíš. Ako musím povedať, že to auto brutálne už ťa za volant potom v tých, jak to začne fúkať od tých 5000. Jasne. Že musíš byť stále fokusnutý na to, že čo šoferuješ, stále myslím na to, že čo sa môže stať. A opäť sme zberli z pezinskej baby sem dolu a to auto, že úplne sa premení na tichého, komfortného spoločníka. Presne tak, ako by malo byť. No a ďakujem veľmi pekne, že ste dopozerali toto video až sem. Ja som si to dneska náramne užil. Naozaj, bolo mi cťou. Tebe veľmi pekne ďakujem za účasť nemá v ďalšom dieli Volant TV príbehov. No a teda dúfam, že sa vidíme aj pri ďalšom aute, ktoré teda pripravuješ. Aj ja predpokladám, že to nebolo naše posledné stretnutie. Určite nie. Takže ďakujem, majte sa, čaute. Majte sa.